No dobre, takže paráda. Vyšlo to tak, ako ste chceli. Ste v prvej šestke, dokonca mám pocit, že na štvrtom mieste momentálne. Takže... Presne tak. Toto sme sa si prijali. Na začiatku sezóny, že chceme to zapakovať tú sezónu, čo sme mali predtým, že sme sa umiestnili v prvej šestke a sa nám to podarilo, takže sme radi. Aký bol zápas? Čo sa týka fyzičky, to hlavne bol ťažký terén. Ťažšie sa behalo, ale dnes sme podali kolektívny výkon a to sa sedí dnes a myslím si, že sme dnes vyhrali pravú týmu. Dobre, tá začaká nastavba, ste na štvrtom mieste, bolo by fakt parádne a krásne udržať si ten fight. Tak jasne, teraz nemáme čo stratiť. Sme sa umiestnili prvé šestky a teraz máme to hlavne kľud. Teraz môžeme hrať futbal, takže pre nás je to super. Je to môžete vylepšiť teda to miesto v tej prvej šestke? Tak jasne, chceme byť na to štvrtom mieste, ako sme teraz. Čo nejak si videl ten moment pred gólom? Ja som si zabiehal tam vlastne za obranu a tam sa ku mne odrazila náhodou lopta. Videl som istá, že je tam sám, tak som mu vonkašku som mu dal a už to zakončil, takže gol. Je to otočenejšie, ešte si sami bojovali ten postup, nemuseli ste čakať, ako to dopadne, ani ste nemohli. Tak mali sme to vo svojich rukách hlavne, nám trebalo vyhrať, my sme sa umiestnili prvé šestke, takže sme radi za to, že sme vyhrali a je super, že sme tam. Bol to psychicky taký najťažší zápas? Určite áno, trošku, nie že tlak, ale vedeli sme, že musíme ten zápas zvládnuť, že by sme boli tej prvé šestke. Ako budú vyzerať teraz oslavy? No, to si nechám ešte pre sebou, vidíme, že aj. Díky. Ale bude určite oslava. Ešte moja otázočka. Hostia boli húževnatí, hrízli, mali tam aj šance. Ako si ty videl ich výkon? Tak áno, ja nepozerám teraz super, pozerám hlavne na nás. My sme vyhrali a sme tam vlastne prvé šestke, takže to je hlavné.